Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa, som Aliku a ľudia, dnes toto bude informačné video, hej. Volám sa na YouTube takisto. Toto je môj nový kanál, lebo to predošli mi zmazali. A proste toto je môj nový kanál. Dajte mi sem like a odber, aby sme dosiahli tých 100 odoberateľov. Ale mali sme tam niečo cez 93 odoberateľov. A proste to video není kvôli tomu, ten kanál není kvôli tomu, že proste, ten kanál je kvôli tomu zmazaný, lebo mám nový telefón a proste mám nový telefón a proste mi to nevydávala som dlho videa, takže si myslím, že to je kvôli tomu. A proste je to kvôli tomu, že mám nový telefón a zmazali mi ten kanál, lebo som 3 mesiace alebo koľko nevydávala videa, hej? Myslím si to. Ale môže to byť aj z niečo iného, napríklad, čo ja viem, že sa mi zmazal len kvôli tomu, že som tam nebola aktívna, alebo že by som, neviem, alebo že by som si zmazala účet sama, ale to si myslím, že nie. Vymazala som si sama účet, ale kvôli tomu, že proste som tam nebola aktívna. Ale mám teraz nový kanál a keď si tu vyhľadám na YouTube Leliku, čakajte, no, tu máte a tu, počkajte, to je jedno, tu je proste napísané Leliku na tom vyhľadávaní a pozri. Môj kanál tu není. Takže volá sa volá sa Leliku a ten smajlík. A proste som to ja, ale nemám proste ten oný. A tuto nemám YouTube kanál na tomto mobile, ale je na tomto telefóne môj YouTube kanál, lebo proste nechce sa mi dávať aj na tento telefón YouTube kanál, aj na henten, takže na hentom mám YouTube kanál. Na tomto mám nejaké scenáre alebo niečo, čo budem robiť, alebo niečo také. A na Instagrame, na Instagram som si musela dať nový, lebo proste som zabudla heslo, ja viem. A tu mám môj, do prdele, strašne to svieti. Počkať, idem si zmenšiť jas. Volám sa Leli _cool a toto je môj Instagram. Hej. Takže toto som ja, mám tam 28 sledovateľov. Takže toto som ja. A ešte vám môžem ukázať Snapchat. Na Snapchate sa volám, že... Počkaj. Lelik _cool. Hej. Takže toto som ja, hej. No a TikTok nemám vlastne. A mám Instagram, YouTube a Snapchat, aj WhatsApp, ale WhatsApp a Facebook a Messenger vám dávať nebudem, hej. A proste chápeme sa to, ja neviem prečo sa to stalo, ale proste, že mám nový telefón. Spravila som si tam všetko, mám tam už účet, aj všetky blbosti. Tam mám tam aj appky, čo som mala v tomto telefóne. Takže a proste no dobre, idem na ten YouTube. Išla som na YouTube, prihlásila som sa tam všetko, lebo proste sa tam musíš prihlásiť, keď si na novom telefóne, tak som sa tam prihlásila, nedala som tam môj e-mail a tak. A že dobre, ukázalo mi to, nejak 2 dní som tam mala ten kanál, ešte starý, a potom po 2 dňoch, že tento kanál nebol aktívny a že proste tak ne. A ja som ešte vtedy, ak som toto mala ten nový telefón, tak prvý deň som tam videla nejaké video, že dobre, nech mi nezmažú kanál, ne? Tak ono sa to asi nepočítalo, ten video short. Tak ja neviem a proste, že vymazal sa mi kanál, ne? Dobre, prihlasujem sa znova.
nejde sa mi tam prihlásiť na ten starý kanál, takže proste starý kanál není, no. Proste mi ho vymazali úplne aj z Google, aj z YouTube. A proste tak, no. Môžem vám ukázať, jak sa to volá. Čo som to chcela ukázať? Zabudla som. Hej no. Ináč natáčam na Samsungu A13 a toto je iPhone 13 miničko. Môžem vám ukázať. E-mail. Vám tam nedám. OK, takže dobre, ja vám to neukážem. Mám iPhone 13 miničko. Viem to. Ja som to len chcela ukázať, že neklamem. Ale však to je jedno a proste ten obal sa strašne dáva ťažko dolu. To je strašne ťažké. Hej, toto je iPhone 13 mini. Môžem zapať aj baterku, ale ja vás oslepím, hovorím vám to. OK. Jak to svieti. A to len svieti. Hej. Tak to si to sem dám, aby som trošku bola vidieť. Do očí. Hej. Som vidieť, aspoň trochu, no ale počkaj. Tak som v tme. Dobre, ja budem v tme. To sa mi nepáči toto. OK, takto. No a proste toto je také informačné video na proste môj kanál. A je mi to fakt ľúto, lebo sme tam mali cez 100 odoberateľov a je to fakt škoda, fakt veľká škoda. A ďakujem, čo ste ma podporovali doteraz, tí ľudia, čo ma podporovali doteraz, ale ak si tu ty nový, tak mi môžeš nahodiť like a odber. Aj keď proste chápeme sa. A proste ja neviem, je mi to fakt ľúto, chcela som normálne plakať, keď sa mi vymazal kanál, ale proste malo sa to stať, muselo sa to stať, lebo vždycky, keď sa ti niečo stane alebo niečo, tak sa to muselo stať. A napríklad, že dám príklad, ktorý sa naozaj stal. Boli sme na kolotočoch s kamarátkami, ne? A že mali sme hotovosť okolo nejakých 30-40 eur. A proste išli sme na kolotoče, lebo boli hody. A proste, že minuli sme tie peniaze, tých 30-40 eur. A potom, že dobre, mám kartu, zaplatím kartou, ne? My sme išli na takú lavicu. A že nedá sa platiť kartou, iba na tej lavici sa nedá platiť kartou. A proste, že OK, tak muselo sa to stať, lebo keby sme tam napríklad boli, tak treba by sa niečo stalo. Takže vždycky si povedzte, keď proste sa bojíte alebo niečo, že dobre, muselo sa to stať. Keby som napríklad išiel skákať na bicykli, tak bojím sa, tak sa mi mohlo niečo stať, hej. Takže toto je moja vec, čo si hovorím, hej, že napríklad, že muselo sa to stať, lebo a aj toto sa muselo stať, ten YouTube kanál sa musel stať, že proste sa mi to stalo a tak, no. A proste muselo sa to stať, takže neviem, ale je mi to fakt strašne ľúto, že proste sa mi musel vymazať kanál. A proste ja neviem už, proste tento kanál bude teraz môj kanál, ten kanál už neexistuje, už není. Takže tento kanál je môj, není to nejaká náhrada, alebo že chápeme sa a proste budem rada za ten like a odber. A chápeme sa, lebo fakt chcem dosiahnuť tých 100 odoberateľov. My sme mali na hentom kanáli 93, takže už len 7 odoberateľov nám chýbalo, aby sme mali 100 odoberateľov.
a buď natočím špeciál nejaký, neviem, alebo natočím proste nejaký alebo tú pesničku natočím, ja neviem, musím sa ešte rozhodnúť. A najbližšie video bude buď zo Silvestra, neviem, či zo Silvestra spravím, ale asi zo Silvestra, to bude, že púšťam pyrotechniku. Druhé video bude možno, alebo môže aj byť skoro než tá pyrotechnika, možno nejaké hry alebo niečo. Potom tretie video bude unboxing mojej BMX-ky, čo mi príde, čo mi na Vianoce neprišla, proste nestihli ju dodať, takže mi príde až 15.1. A to bude video možno z toho a možno potom nejaké hry a také veci, ktoré ma napadnú. Môžem si niečo vymysleť a proste budem rada za ten odber, čo tu dáš, lebo fakt ja som chcela dosiahnuť tých 100 odoberateľov. Toto strašne tučné. Tak, dobre, musím to držať. Ne. Aj toto sa stáva, fakt. Ale proste je mi to fakt ľúto a proste budem natáčať videá, ktoré ma bavia, alebo ktoré vás bavia, budem natáčať. Môžem spraviť aj, že plním nezmyselné úlohy, alebo proste plním úlohy od fanúšikov, alebo proste od vás, ľudí. A proste môžete mi napísať túto pod komentár, možno aj z toho bude video, môžete napísať sem pod komentár niečo a možno, že budem odpovedať na vaše komentáre alebo niečo. Proste, neviem, teraz ma nič nenapadá, ale napíšte pod video niečo, možno spravím z toho, že reagujem na vaše správy pod videom, alebo môžete sem napísať niečo na nejaký nápad na video, zatiaľ ich mám dosť, ale môžete napísať nápad, čo by vás bavilo pozerať. Takže ďakujem, že ste dopozerali až sem, dajte like a odber, aby sme mali 100 odoberateľov. A toto je také informačné video. Dobre, takže vidíme sa u ďalšieho videa a čau.